Ďakujem veľmi pekne, vy, ktorí ste prišli, vy, ktorí ste zostali, aj vy, ktorí ste zostali doma pri obrazovkách. Myslím, že toto bude lepšie vysielanie ako niektorých komerčných televízií a ich seriály. Dúfam. Takže nás neprepínajte. Ale môžete, máte na to tie ďalkové. Áno, zastite ešte aj to. Hej, hej, môžete. Chcem aj to pripomenúť, že budem robiť nahrávku z tejto prednášky, ktorú potom nájdete na web stránke farnosti. Takže zapínam aj diktafón, aby sa dalo k tomu vrátiť, alebo môžete o tom potom porozprávať iným, že takto to nájdu v prezentácii. Vítajte teda na štvrtej téme našej diecéznej školy viery, ktorú venujeme Svätému písmu. Prvé štyri témy sú starozákonné, takže dnes vlastne tak akoby dokončujeme túto starozákonnú časť, ktorou je kniha Žalmov. Je to také vovedenie, nehovoríme o všetkých knihách, ale niektoré témy vyberáme a dôvod je ten, že vás nalákať, že na niektorých príkladoch vám ukázať, aké krásne je celé Sväté písmo. Aj my, keď som chodil do školy v Jeruzaleme, tak mnohé knihy sme nepreberali celé, ale profesor nám ukázal niektoré časti, kde nám ukázal ich krásu, bohatstvo, aby nás nalákal, namaškrtil, že pozrite potom ešte, ako celé to musí byť pekné, keď len takýto jeden úryvok je taký krásny. Tak poďme ku tej knihe Žalmov. Poprosím teda prvý slajd, že čo k tomu, prečo tá kniha Žalmov? Kniha Žalmov je fascinujúca tým, a tým aj nás priťahuje, že nie je to len slovo, ktoré Boh hovorí človeku, ale keď čítame Žalmy, tak tam zbadáme, že ten žalmista hovorí našim jazykom. Že hovorí o veciach, ktoré aj my prežívame. Že keď čítame žalmy, tak tam počujeme, že žalmista sa sťažuje, dokonca vyčíta aj Pánu Bohu. Volám a nepočuješ ma. Hej, vyčíta Pánu Bohu, modlím sa a nehľadíš. A to nám je blízke, že cítime, že ten žalmista prežíva aj radosti, aj starosti, ako ich prežívame my. Preto žalmy od staroveku boli veľmi obľúbené. Lebo veľakrát vystihovali tú situáciu, v ktorej sa aj my ocitáme pravidelne. Je to nielen slovo Boha ľuďom, ale je to aj naše slovo, Pánu Bohu. Že keď aj vás sem tak pozbudiť, že niekedy prežívame situácie, keď sa už ani nevládzeme možno modliť. Keď ani nevieme, čo tomu Pánu Bohu povedať. A vtedy je možno dobré otvoriť ten žalm, lebo cez ten žalm my môžeme povedať, Pane, príjmi tento žalm ako moju vlastnú modlitbu. Lebo tá situácia toho žalmu odráža to, čo prežívam aj ja. Preto my nazývame, že kniha žalmov to je taká abeceda modlitby. Že to je také uvedenie do sveta modlitby. Lebo tam nájdeme rôzne, nájdeme tam žalospevy, nároky, chválospevy, vďaky, jednotlivca, národa. A to vystihuje veľakrát aj náš život. Niekedy sme radostní, veselí, niekedy nám ide do plaču. Tak preto je tá kniha Žalmov obľúbená. Poďme ďalej, ďalší slajd. Svätý Augustín je autorom takého veľmi pekného výroku, kde hovorí, že žaltár, moja radosť. Psalterium meum, gaudium meum. To bol jeho svet žalmov, že mu prinášal, spôsoboval radosť, keď sa ich modlil tieto žalmy, že naplňalo radosťou. Tak to vás aj pozbudzujem, že keď pomaličky vstúpime do toho sveta žalmov, možno, že zažijeme podobne to, čo povedal svätý Augustín. Poďme ďalej na ďalší slajd.
Dnes žalmy stretneme v prvom rade v Svetom písme. Jedna zo 73 kníh je kniha žalmov. Spomínam to preto, že niekedy sa mi stane, že po takejto prednáške o žalmu a tak ďalej príde za mnou, človek zastavia, tak ste to pekne rozprávali, a kde si takú knižku môžem kúpiť? A vrajím, človeče dobrý, však je Sväté písmo. Jedna z kníh Svätého písma sa volá Kniha žalmov a tam je 150 žalmov. Takže ak máte doma Sväté písmo, čo verím, že máte, netreba kupovať. Už ju máte. Len treba otvárať a to, čo hovorí pápež František, nech Sväté písmo je zošúchané od toho, ako často ho berieme do ruky. Nie od toho, ako často z nej utierame prach. Dobre? Ako často berieme do ruky. Nie, že zošúchané, lebo už driotenou kefou som to zopravil. Takže Sväté písmo. Po druhé, čo zabúdame, že kde je, sú žalmy? V každej svätej omši. Mňa niekedy mrzí, že po prvom čítaní žalm my berieme ako reklamnú prestávku, že teraz si trošku zaspievame a po pesničke sa vrátime potom k čítaniu. To nie je pesnička. To je Božie slovo. A všimnite si, vás pozbudzujem, že v žalme je veľakrát, žalm je odpoveďou na to, čo sa čítalo v prvom čítaní. Aj dnes to bolo. V prvom čítaní bolo čítanie o tom, ako Saul prenasleduje Dávida a žalmista sa modlil, nebudem sa báť, a ty si so mnou. A pán bojuje so mnou, on je môj ochránca, obranca. To je úmyselne vybratý žalm, lebo žalm veľakrát svätej omši odpovedá na to, čo sa čítalo v prvom čítaní. Si to všimnite. Odteraz, vždy, keď budete na svätej omši. Že žalm je veľakrát práve odpoveďou na to prvé čítanie. Čiže nie nejaké, že teraz si trošku pospievajme a potom pokračujme. Je to Božie slovo. A tam je dôležité, aby sme sa my do toho zapojili. Že tá odpoveď je aj mojou odpoveďou. Do toho refrénu, ktorý organista spieva. Že to je aj naša odpoveď. Tak to je druhé miesto. A potom tretie miesto známe je liturgia hodín, breviár, ktorý sa modlívame. On pozostáva najmä zo žalmov. Sa modlívame my kňazi, zasvetené osoby, ale aj vy mnohí máte v aplikáciu stiahnutú, už teraz do mobilu, s názvom breviár sa dá stiahnuť a modliť ranné chvály, vešpery, modlitbu cez deň, posvetné čítania. A to je vyskladané najmä so žalmom. Čiže to je miesto, kde najčastejšie sa so žalmami stretneme. Poďme ďalej. Názov. Názov žalm nie je slovenský, ale je to poslovenčené slovíčko z gréčtiny a z latinčiny. Psalmos je v latinčine, v gréčtine psalmo, psaleim znamená spievať. A to preto, že naozaj tie žalmy väčšinou sú také spevavé. Je to poézia, ktorá sa nielen recituje, ale aj spieva. A my aj predpokladáme, že mnohé tie žalmy, keď vznikali, tak vznikali v starom zákone, židovský národ ich skladal, jednotlivci, alebo aj spolu, tak skladali sa preto, aby sa spievali napríklad v Jeruzalemskom chráme, v liturgii, alebo pri modlitbách, že vyjadrujú pre liturgické účely. V hebrejčine sa volá žalm mizmor. Mizmor. Mizmor znamená spev, hra. Psalm znamená aj hrať na hudobnom nástroji. Hej, mizmor. To je v hebrejčine žalm. No a potom, zaujímavé je, že ako volajú knihu žalmov Hebreji, Židia. Oni nevolajú, že kniha žalmov, ale ju nazývajú Sefer je kniha, Sefer, Tehilim. Tehilim je chvál, že to je kniha chvál. Preto po nej siahnime, lebo ňou sa učíme chváliť Pána Boha. A si všimnime, že Pán Ježiš často používal žalmy, ešte si to ukážeme, a odvolával sa na ne, citoval ich, alebo aj evangelisti používali žalmy, keď rozprávali o Pánu Ježišovi. Poďme ďalej. Ako vznikli žalmy? Že ako sa tam objavili? Spontáne. Žalmy sú modlitbou. Žalmy sú napísanou modlitbou. A modlitba môže byť aj nárek, aj chvála, aj vďaka, aj prosba. Čiže sú vznikli postupne v Izraeli ako inšpirované Duchom Svätým texty, ktoré sa potom začali používať v liturgii Jeruzalemského chrámu.
na rôzne účely, pri sviatkoch, pri slávnostiach. Existuje taká kategória žalmy 120 až 134, tzv. Pútnické žalmy, že keď Židia už prichádzali do Jeruzalema, už mali na dohľad Jeruzalem, tak tieto pútnické žalmy sa začali modliť. Keď raz pôjdeme do Svätej Zeme, ak Pán Boh dá, pri každej príležitosti to stále spomínam, len ako si tie opatrenia nás ešte blokujú, tak to urobíme aj my. Že keď budeme v Jeruzaleme, pri Jaskej bráne, tak si pomodlíme sa žalm 122, kde sa hovorí, naše nohy už stoja v tvojich bránach, Jeruzalem. A je iné spievať, modliť sa tento žalm tu a iné v Jeruzaleme. Že tu som, tu ten žalm sa modlím. To sa modlili pútnici, keď prichádzali do Jeruzalema z Galilei po niekoľkých dňoch putovania a konečne mohli povedať, naše nohy už stoja v tvojich bránach, Jeruzalem. Takže vznikali pre tento taký bohoslúžobný účel udalosti zo života izraelského národa, aj tie sú tam zachytené, že sa skladali žalmy preto, aby vyjadrili, ako ich Pán Boh vyvedol z egyptského otroctva. To je známy žalm. Potom, ako ich voviedol zo zastúbenej krajiny, udalosti z Dávidovho života, niektoré sú tam, alebo zo života iných, tých starozákonných postav, ktoré sú v žalmy zachytené. Čiže toto je pôvod a dôvod, že ako vznikajú žalmy. Tak ako my, keď sa modlíme, ako vznikajú modlitby. V tom náboženskom prostredí, v tom duchovnom takom rozpoložení, radosti, starosti, smútku, spomínania, budúcnosť. Poďme sa ďalej pozrieť. Žalmy sa rozdeľujú, máme takých tzv. 5 kníh. Celý žaltár, tých 150 žalmov, oni sa trošku tak delia, že 1, 41, 42, 73, myslím 72, 73, 89, 90, 106, 107, 150. To nie je náhodné, že prečo práve takto, prečo nie 30, 30, 30, 30 a je. Hej, po 5x 30 je 150, bol by svätý pokoj a nie tu rôzne čísla, kto si to má pamätať. Oni majú svoj dôvod, že prečo práve takto. Totiž tie koncové žalmy, 41, 72, 89, 106, majú rovnakú štruktúru. A podľa všetkého, preto majú rovnakú štruktúru, že akoby ukončovali tie časti, tie jednotlivé celky. Čo to znamená? Žalmy pôvodne kolovali samostatne. Že oni boli akoby samostatné piesne, skladby. Ale postupne sa zhromažďovali a vytvárali také akoby skupiny žalmov, až vytvorili jednu zbierku 150 žalmov. V 4. storočí pred Kristom už je 150 žalmov v knihe Svätého písma Starého zákona. Čiže to nevzniklo predvčerom, ani kdesi v stredoveku, ani v staroveku, ale ešte pred narodením Ježiša Krista už je samostatná kniha žalmov 4 storočia pred Kristom so 150 žalmami. No a teraz sa poďme pozrieť, že prečo práve tie 4 žalmy? My ich voláme, že sú to strategické žalmy. A to strategické nemá nič spoločné ani s vojnou, že stratégia alebo so športom, ale kvôli ich umiestneniu. Že strategické sú preto, lebo na konci každého z týchto žalmov je sláva, akoby oslava Boha. My to voláme, že doxológia. Každý z tých 4 žalmov, tých 41, 72, 89, 106, oni všetky končia. Niekde je zvelebený Pán, na veky, staň sa, amen. A na konci každého je ešte také blahoslavenstvo vyrieknuté, ktorý nás sledujete, môžete si to pozrieť, máte otvorené Sväté písmo, teraz dúfam, hej, doma, alebo doma sa to dá, alebo domov, keď prídete, vypočujete si nahrávku, prezentácia sa tie zverejní a môžete sa k tomu vrátiť. Čiže každý z týchto žalmov má, z tých 4, má rovnakú štruktúru a je to úmyselne, aby akési ukončenie tej časti. A tak sa vytvorilo tých 5 častí, my nazývame 5 kníh, žaltár. Čiže je ich 150, ale oni ešte sú tak akoby podelené, ešte aj vnútri na rôzne také zameranie, či chvália, či sú to žalospevie, tak sa dajú deliť, ale aj na také ukončenie tých 4-5 častí. Poďme ďalej. Máme rôzne žalmy. Máme žalmy, ako tu máte napísané, že ktoré žalospevy. Žalospevy už názvom je, že vyjadrujú istý nárek, istú sťažnosť. To, čo som povedal, že Pane, volám, nepočuješ. Pane, čuj môj nárek,
tak viete, že to asi nebude chvála, keď počujem môj nárek. Čiže máme veľkú skupinu žalmov, roztrúsených medzi tými 150, ktoré majú charakter lamentácie, nariekania. Buď jednotlivca, alebo spoločenstva. Jednotlivec to znamená, že hovorí ja, počuj ma, volám, nepočuješ, volám k tebe z hlbín, volám k tebe, Pane, Pane, počuj môj hlas. Poznáte ten žalm, keď sa chodí na pohreby. Z hlbín volám k tebe, Pane, Pane, počuj môj hlas. To je čaro žalmu, že sa dajú aj spievať, sú chytľavé, aj slovenská melódia. Alebo potom sú to žalmy dôvery. Dôverujem ti, ty si moja pomoc, útočište moje, ochrana moja, obránca môj a tak ďalej, štít môj. Hej, vyjadrenie dôvery. Alebo spevy, spevy vďaky, čiže vďaky vzdania. Chválim ťa, ďakujem ti, že si mňa zachránil a tak ďalej. Alebo hymny kráľovské. Kráľovské ospevujú aj pánovho pomazaného kráľa, kráľa Dávida a jeho nástupcov. Pravdepodobne oni sa spievali vtedy, keď bol kráľ uvedený do úradu ako zástupca Pána Boha na zemi. Že kráľ mal sprítomňovať Božiu spravodlivosť, vykonávať spravodlivosť na zemi. Alebo na výročie jeho uvedenia do úradu. Tak ako i my máme nejaké výročia, aj kráľ si pripomenul výročia. Vtedy tie žalmy mu mali pripomínať, Pán povedal môjmu pánovi, seď po mojej pravici, kým nepoložím tvojich nepriateľov, ako podnožku tvojim nohám a tak ďalej. Žalm 2, žalm 110, to sú tzv. Kráľovské žalmy, ktorí oslavujú Boha kráľa za to, že dal moc tomu pozemskému kráľovi. A mali vykonávať spravodlivosť. Potom sú ešte žalmy o pánovom zákone. Hneď prvý žalm máte, blahoslavený, blažený muž, ktorý rozjíma o pánovom zákone dňom i nocou. Alebo je žalm 19. Zákon pánov je dokonalý, osviežuje dušu. Svedectvo pánovo je hodnoverné, dáva múdrosť maličku. Ospevuje pánov zákon. Žalm o zákone, o Božích prikázaniach. Žalmy alelujové, pútnické. Alelujové sú tie, ktoré začínajú. Aleluja, chváľme pána, oslavujme ho, aleluja. To sú hlavne posledné žalmy žaltáru, 146, 147 a tak ďalej, do 150 sú tzv. Alelujové, lebo začínajú slovom aleluja. Pútnické sme si vraveli. Zaujímavá skupina žalmov sú abecedné žalmy. V slovenčine sa to moc nedá, ale v hebrejčine. Preto sa volajú abecedné alebo akrostické, pretože každý nový verš začína novým písmenom abecedy hebrejskej. A, ale, dobre, že som prišiel. B, blažený, C, cestou, D, dúfam a tak ďalej, rozumiete. Ale v hebrejčine, podľa hebrejskej abecedy samozrejme. To je to aj umenie prekladu. Viete, že vy máte slovíčko, ktoré začína hebrejskou abecedou, no ale v slovenčine to začína iným písmenom. Hej? Že halak je H, kráčať, ale to je K, kráčať. Tak musíte H, čo H? Ako predložíte kráčať, tak aby začínalo H, hodiť. Hej? By sme mohli na východe, keby nie chodiť, ale hodiť by sme hodili. Hej? Tieto sú abecedné. Prečo sa robili také žalmy? Ľahšie sa zapamätajú. A, B, C, lebo viete, akým písmenom začína. A abecedu väčšinou človek si pamätá. Aby sa ľahšie zapamätali, memorovali, ľudia nemali mobily, nevedeli mnohí čítať a množstvo vecí si ľudia memorovali, pamätali si, učili sa ich na spamäť, opakovali. A po druhé, tým chceli povedať, že v Pánu Bohu je všetko. Že nič nechýba. Tak ako všetky písmená abecedy. Ak chceme povedať slovo, použijeme niektoré písmeno abecedy. Nie? Tak keď použijeme všetky písmená abecedy, ten svetopisec chcel povedať, všetko im môžem chváliť Pána Boha, každým písmenkom. To platí aj pre nás, že každým písmenom, každým dychom môžeme chváliť Pána Boha. Tu vám dávam, ešte počkajte, Peter, vráťte ešte naspäť. Tu vám dávam aj, že ktoré sú to žalmy tie abecedné, 34, 37, 111, 112, že si to môžete potom pozrieť, ale v slovenčine sa to nedá, hej, viete, presne prekladať hebrejskú abecedu do slovenskej, hej, lebo sú iné, iným písmenom začínajú slova. Ale máme aj takéto žalmy. Poďme ďalej. Nadpisy žalmov. Žalmy majú svoje nadpisy.
Si všimnite domov, keď prídete, že máme napríklad napísané žalm, číslo, zbor majstrovi, na strunový nástroj. Takto začína žalm. Alebo žalm, keď Dávid utekal pred synom Absalónom. Upozorňujem, tieto nadpisy nie sú inšpirované. Nie sú súčasťou Svätého písma. Oni sú nadpisy, ktoré boli dodané neskôr, ešte stále pred 4. storočím pred Kristom tam boli vložené, ešte pred narodením Krista, ale neboli súčasťou žalmu. Preto nie sú inšpirované. Keď si pozrete Sväté písmo, oni majú iný typ písma, sú kurzívou uvedené. Väčšinou máme tri druhy nadpisov. Buď hudobný nástroj, hudobné, že to je na flautu, na strunový nástroj, alebo spev, alebo je to chválospev, alebo pieseň, zbormajstrovi, máme veľakrát napísané zbormajstrovi. Čiže pravdepodobne je to preto tie nadpisy, že slúžili potom na hudobné spracovanie, že vedeli, ako ich majú hrať. My už veľa vecí nevieme, lebo vtedy ešte neboli noty, že by sme mali nejaký notový zápis, ktorý by sa doteraz zachoval. Hej, že niektoré boli prednášané pre flautu, alebo nejaký strunový nástroj, lutnu, citaru a tak ďalej. Takže to sú s hudobným označením. Potom sú s označením autora. Máme, pozrite, 73 žalmov je venovaných Dávidovi. Dávidov žalm, tak majú nápis. Alebo niektoré ďalšie postavy. Hej, Asaf, synovia Korého, Šalamún. Čiže to je s označením buď autora, alebo pre koho sú venované. Aj toto tak chcem vysvetliť, že tie žalmy, ktoré sú označené, že Dávidov žalm, neznamená, že Dávid ich zostavil nevyhnutne. Oni niektoré vznikli až po Dávidovi, ale Dávid má v starom zákone povesť ako ten, ktorý zostaval piesne, žalmy. Aj teraz, keď čítame knihu Samuelovu, tak je Dávid ako ten, ktorý vie hrať na lutne, na citare, upokojí ducha Saula. A toto zostalo aj v tej židovskej tradícii, že Dávid zostavil množstvo žalmov. Ale aj potom neskôr zostavovali žalmy a ich pripísali alebo venovali Dávidovi. Že to nemusí byť Dávidov žalm v zmysle, že Dávid ich napísal, ale v zmysle venujem Dávidovi pre Dávida. No my máme takú známu skladbu, teraz neviem, aby som asi poviem hlúposť, že Beethoven, že Für Elis, pre Elišu. Tiež ju venuje niekomu. Tak preto. No a potom máme označenie okolností miesta, že čo ten žalm, za akých okolností. Ako som povedal, že keď Dávid ho prenasledoval syn Absalón. Alebo keď utekal pred nepriateľmi. Alebo po hriechu z Betsabe, žalm 51, zmiluj sa Bože nado mnou pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zutelenie, znič moju neprávosť, tak nadpis tam je napísané, že za akých okolností. Že akoby bližšie vysvetľuje ten obsah. Len upozorňujem, tie nadpisy nie sú inšpirované, nie sú Duchom Svätým vnuknuté, skôr sú napísané preto, aby tomu ďalšiemu, kto ich bude čítať, ponúkli trošku obsah, že akým nádychom ich môže čítať, že za akých okolností. Poďme ďalej. No, tak ideme sa pozrieť na žalmy v Novom zákone. Ako som povedal, Pán Ježiš mal rád žalmy, modlieval sa ich a dokonca ich aj citoval. Čiže žalmy v Novom zákone sú obľúbené, kresťania, prví kresťania, boli zo židovského prostredia, tak im žalmy boli blízke. Žalmy boli súčasťou židovskej liturgie. Takže potom ich celkom tak prirodzene začali používať aj v kresťanských liturgiách, v kresťanskom zhromaždení. Preto ich aj my používame na svätých omšiach. Sväté omše, žalmy nie sú kresťanské skladby, to je židovská skladba. Ale pre nás je to sväté písmo. Božie slovo starého a nového zákona, jedno sväté písmo. My sa nepýtame, že či to je židovské alebo kresťanské, ale že to je sväté písmo, Božie slovo, preto sú tam. Takže sú asi najznámejšie, ináč žalmy sú najcitovanejšie, starozákonný text najcitovanejší v Novom zákone. Lebo viete, že v Novom zákone je napísané, že to sa stalo, aby sa splnilo písmo a ide nejaká citácia Izaiáša, Jeremiáša. Ale najviac citácií je z knihy Žalmov. Prečo?
lebo boli mimoriadne obľúbené, mnohé sa pamätali na spameť, že vedeli ich presne citovať, nemuseli ich pozerať, že ako to je citácia. No a potom aj Pán Ježiš sám sa modlil žalmy a preto sa to stalo vzorom aj pre prvých kresťanov. Že aj oni, keď začali zostavovať vlastné piesne, kresťanské piesne, aj my máme JKS-ku, JKS-ka nie je žalm, JKS-kové piesne nie sú Svätým písmom, ale sú podľa na motívy, alebo veľakrát vychádzajú z tých tajomstiev kresťanskej viery. Hej, čiže sú náboženské piesne, ale nie sú to biblické piesne, alebo Svätého písma. Tak. Takže preto. Takže potom aj kresťania podľa žalmov skladali vlastné kresťanské piesne. No a poďme sa pozrieť na niektoré žalmy, ako ich Pán Ježiš používal. Tak tu máte napríklad uvedené, že keď zákonníci a farizei Pánu Ježišovi vyčítajú, že umlč tie deti, že hovoria Hosana synovi Dávidovmu, tak vtedy Ježiš cituje žalm 8 a povie, a vy ste nečítali? Z úst nemluvňa a dojčenie som si pripravil chválu. Cituje žalm číslo 8. Alebo keď je v podobenstve o zlých vinohradníkov, že čo pošle ten pán vinice svojho sluhu, druhého sluhu, zabijú ho, potom svojho syna pošle, aj toho zabijú. A Pán Ježiš povie, nikdy ste nečítali? Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. A to je žalm 118. Spievame ho na Veľkú noc. Len pripomeniem, pozor, žiadne uhlie, žiadne uholie, uholným, ale uhol. To znamená základný kameň, ktorý dáva súdržnosť v stavbe. Uholný kameň je ten, ktorý je akoby základný alebo dôležitý pre stavbu. Nie uholný. Uholné sú sklady alebo bane. To je čosi iné. Alebo potom, keď Židia chceli ukameňovať Pána Ježiša, on im pripomína. Ježiš im vravil, a nie je napísané vo vašom zákone, ja som povedal, ste Bohmi. A vtedy cituje žalm 82. Čiže Pán Ježiš sa odvoláva aj na žalmy a uvádza ich na potvrdenie svojej činnosti. No a potom to, čo je zaujímavé v žalmoch Nového zákona, že žalmy sú zvlášť prítomné pri smrti Pána Ježiša, čo je pre našu baziliku dôležité, lebo máme baziliku Svätého kríža. Takže pri smrti Pána Ježiša najmä žalm 22. Žalm 22 je ten, ktorého veľa je použité pri smrti Pána Ježiša. Žalm 22 začína slovami. Bože môj, prečo si ma opustil? A my vieme, že sú to slova, ktoré modlil sa Pán Ježiš na kríži, takže niektorí povedia to, čo to sú za slova zúfalstva. Pán Ježiš sa modlil žalm. Prečo? Lebo je zbožný Žid, ako človek židovského národa, a zbožný Žid sa modlieva žalmy. Čiže on na kríži v čase tiesne, v čase tej najväčšej úzkosti, smrti, obracia sa na Boha v modlitbe. Žalm 22, na Kvetnú nedeľu vždy spievame. Bože môj, poznajte. Potom, keď si delia šaty, rozdelí si moje šaty, a to je v tom žalme 22, o môj odev háču los. A v Svetom písme sa hovorí, ako vojaci si podelili. Vykrúcajú všetci ústa, čo ma vidia, krývajú hlavou. To je žalm 22. A my čítame, že tí, čo šli pred krížom, sa mu rúhali, potriasali hlavou. Ak si Boží syn, zostup z kríža. Všetko je to vyskladané na žalm 22. Ale potom je tam aj žalm 69, kde sa hovorí o pití octu. A my vieme, že Ježišovi dávali piť ocot, čo odmietol. To bolo na omámenie zmyslov, aby utrpenie, ale Ježiš chcel prežiť to utrpenie pri vedomí, nie v akejsi anestézii. A potom ešte vrátim sa, že Bože môj, prečo si ma opustil? To nie sú slova opustenosti, stačí, keď ten žalm prečítame si doma do konca a my zistíme, že to je ten nárek, to je ten žalospev, ktorý začína obracianím sa človeka na Boha, ale ktorý končí veľkou dôverou v Pána Boha. Záver žalmu je, že ja viem, že ty ma vyslobodíš, že si so mnou, že vlastne ten žalm je plný dôvery. Podľa všetkého žalmy evanjelisti zachytili len ten úvodný verš, ale Ježiš sa ho pravdepodobne modlil celý na kríži. Takže zo života Pána Ježiša, najmä smrti, čo je pre nás vzácne, pre našu baziliku, zasvetenú tomuto tajomstvu, je to dôležité vedieť. Poďme ďalej.
O čom sú tie žalmy? O čom tak najčastejšie žalmy rozprávajú? O čom dneska pán farár kázal? O Pánu Bohu, a máte vždy pravdu. Takže o čom žalmy najčastejšie rozprávajú? O Pánu Bohu. Samozrejme, Boh je na prvom mieste. Čiže Boh, jeho náuka, Boží zákon, hej, trpiaci človek, chudobný a spravodlivý človek. Hej, tam sú tie témy rôzne. Ešte poďme ďalej, mám ich rozobrať tie témy, myslím ďalej. Na ďalšom slajde, Peter, dá sa ísť ďalej? Tak, ešte sa k tomu dostaneme. Ešte sa k tým témam dostaneme. Ja vám chcem ukázať ešte jednu vec. Žalmy, to je aj poézia. A poézia, viete, tam je aj rytmus, rím. Poézia musí byť aj pekná, ušia. Nevýhoda je, že ono je to v hebrejčine, že v hebrejčine to sa rímuje. No ale v slovenčine nevždy je ľahké zakončiť rovnakým koncovkami, aby bol ten rytmus striedavý ABB, AA, ABB a neviem, ako všetky tie koncovky, aby to bol rytmus. Ale si všimnite, to vás pozbudzujem, nejaký žalm si pozrieť, asi najčastejším javom je paralelizmus. Cudzie slovo, prepáčte. Paralelizmus znamená dve veci vedľa seba. Pozerali ste našu Vlhovú, paralelný slalom v minulom roku? Čo to znamená? Idú dve naraz tie slalomárky, nie? Spolu. Cez tie bránky, spolu, paralel. A toto sa deje v žalmoch. V žalmoch sa deje to, že dva verše idú vedľa seba paralelne a rozvíjajú nejakú myšlienku. A teraz si ukážeme príklady. Poďme na to. Ďalší. Tak, napríklad. Zhodný paralelizmus. To sú hrozné názvy. Ale tu máte ukážku. Nespolieham sa veru na svoj luk. To je prvý verš. A druhý rozvíja tú myšlienku ďalej. Ani môj meč ma nezachráni. V čom je paralelizmus? Aj tam je zbraň, aj tam je zbraň. Luk, meč. Nespolieham sa, nezachráni ma. Čiže rovnaká myšlienka sa rozvíja. Preto ten paralelizmus je zhodný. Že v prvom verši sa rozvíja myšlienka, v druhom tá verši tá myšlienka rovnaká, akoby pokračuje trošku inými slovami. Hej. Iný príklad je protikladný paralelizmus. Poďme na to. Protikladný, rozumiete? Čiže to, čo je v prvom verši, je opak v druhom verši. Napríklad, bezbožného stíhajú mnohé strasti. Bezbožný. Ale dúfajúci v Pána obklopí milosrdenstvo. Bezbožný, strasti. Dúfajúci, milosrdenstvo. Protiklad. Prečo je to takto? No, aby to bolo pekné. Aby sa to ľahšie zapamätalo. Aby morálna pravda lepšie vynikla, lebo keď je to protikladné, ľahšie sa to vidí. Aha, to je bezbožný, to je spravodlivý. Blažený je ten, čo robí toto. Bezbožný je ten, čo robí toto. Hej, to voláme paralelizmus, protiklad. Potom môže byť ešte paralelizmus, poďme ďalej. Napríklad rozvíjajúci. Tých paralelizmov je nejakých 7, 8, 10 kategórií, ale na čo tu budeme všetky hovoriť. Rozvíjajúci je taký, že myšlienku z prvého verša posúva trošku ďalej. Rozvíjajú ďalej, preto sa volá rozvíjajúci. Napríklad, Pán je dobrý a spravodlivý. Áno, Pán je dobrý a spravodlivý. A potom hovorí, ukazuje cestu hriešnikom. Čo to znamená? V čom sa tá dobrota a spravodlivosť ukazuje? No v tom, že ukazuje cestu hriešnikom. Takže preto rozvíja myšlienku v druhom verši, rozvíja myšlienku z prvého verša. Žalmy sú pekné, ona je aj poézia, ak nasledujú, počúvate taký, čo máte vzťah ku poézii, aj tej slovenskej, alebo zahraničnej. Žalmy je poézia. Preto sú aj pekné, že to je lyrika. Takže to je paralelizmus. Poďme ďalej. No a tu je to posolstvo, čo som chcel tak trošku postupne. O čom bola kázeň? O Pánu Bohu. O čom sú žalmy? O Pánu Bohu. Na prvom mieste. Boh. Jeho veleba, jeho majestát, jeho všemohúcnosť. Žalmy často vyjadrujú Pána Boha vlastnosťami človeka. Aj to si dávajte pozor, že Pán Boh počuje, Pán Boh vidí a smeje sa im, Pán Boh niečo koná, robí. Pán Boh nemá uši, nos, samozrejme. Ale prečo je to tak? Lebo Boh je osoba. Pripisujú sa mu osobné vlastnosti, lebo Boh je osoba. Preto je to. Hovorí sa o Božom ramene, Božie rameno zdvihlo, zničil mojich nepriateľov silou svojho ramena. No, Pán Boh nemá ramena. Ale je to prenesenie, aby sa ukázalo, že Boh je živý Boh. Že to nie je len energia. On je osoba. Preto je to tak dobré. Poďme ďalej. Potom je človek. Druhou témou často v žalmu je človek. Že v žalmu človek prosí, ďakuje, volá, je odkázaný na Božiu pomoc.
aj svet okolo nás. Veľa žalmov je, ktorý chváli Pána Boha za stvorenstvo. Keď hľadím na nebesia dielo tvojich rúk, na mesiac a na hviezdy, ktoré si ty stvoril, čože je človek, že naň pamätáš? A syn človeka, že sa na ním zľutúvaš? Žalm 8 tak hovorí. Čiže ospevuje stvorenie, lebo cez stvorenie k nám Boh hovorí. Preto máme radi Tatry. A hore povieme, ráno otvoríte, poviete, buď zvelebený, Pane, za tieto Tatry, a dobre, že teraz nie sme v nich, lebo je minus 20, ale tu je len minus 7. Napríklad. Čiže toto je. Poďme ďalej. Praktické rady. Ako čítať žalmy. Musím strážiť čas, lebo o pol 8 je priamy prenos Vešpier odtiaľto. Môžete zostať. Len aby nás lumen nenachádzal, že už ste vo vysielaní a ja tu o žalmu budem. Moja rada pre vás, dobre, sme nadšení, ideme sa pustiť do kníh žalmov, ale ako? Vždy čítajte žalmy tak, že Pane, to mne hovoríš. Nie manželovi, nie susedovi, ale mne. Tu a teraz. Žalm je posolstvo pre mňa tu a teraz. To je prvá rada. Druhé. Všímajte si aj tú krásu slov, prirovnania, použité príklady, metafory. Veľakrát sú aj niekedy teraz prírody, kvety, vrchy použité, rastliny, rieky sa spomínajú, že tá malebnosť toho žalmu, to je poézia. Potom hľadajme v žalmoch centrálne slovo, kľúčové. Nejaké slovičko, ktoré sa vám tam zapáči. Alebo veta. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Alebo mne sa páči v tom žalme 23, ty si so mnou. To mi stačí. Ty si so mnou. Nemusím ani tie ostatné, ale toto, že Pane, mám problém, ale ty si so mnou. Tu je toto. Ty si so mnou. Nebojím sa. Hej. Čiže aj toto nech vám pomôže, že vždy v tom žalme nájdete si vetu, ktorá vás očarí, ktorá je pekná. Poviete, toto je krásna myšlienka. Zapamätajte si. Napíšte si. Odfoťte si. Prečo? Aby to Božie slovo vás zostalo. Aby rezonovalo. A potom toto je to posledné, také dôležité, či sme hovorili, že prosím, počúvajme, modlíme sa žalmy na Svätej omši. Aj preto som urobil ten podcast Laudate Dominum na nedelné žalmy, aby to nebola pesnička. Ale žalmy sú odpovedou na čítanie. A my sa do toho žalmu zaspievame, lebo to hovorím, Pane, teraz som ja v tej pozícii, to sú moje slova. Preto vás prosím, aby to nebolo, že no dneska tomu organistovi to nešlo, dosť ťažko mal, zachrypnutý bol, vy neriešte organistu. Alebo spev teda. Ale to je môj žal. Že ja sa s tým stotožňujem. Keď zaspieva sa refrén, že a ja ho zaspievam a to je moja odpoveď. Takže, zakončíme, pozrite, jednoduché predsavzatie, vy, ktorí nás sledujete, ktorí ste tu. Dnes si dáte predsavzatie, každý deň jeden žalm. Na 5 mesiacov máte vymaľované. Viete, to bude pekné, máte žalm 1, to má 6 veršov. 6 veršov to je 17 sekúnd. Ale prídete ku žalmu 118, 119 a utrápite sa, lebo tam je, neviem, či 123, či 140 veršov. To je čaro tých žalmov. Sú krátke, kratučky, myslím, že najkratšie je 117, 4 verše. Ale sú aj dlhšie. Ale to vás pozbudzujem. Chcete čítať Sväté písmo, chcete začať, tak máte konkrétnu radu. Nešpekulujte, neodkladajte, zoberte Sväté písmo. Každý deň jeden žalm. Dnes je 20. január, takže február, marec, apríl, máj, jún. V júni, okolo júna mi poviete, že ako vám sa to splnilo. 20. júna. Plus, mínus. Plus, mínus. Pamätajte, predsavzatie má byť. To aj mnohým radím, aj v duchovnom živote. Konkrétne, merateľné, uskutočniteľné. Ak si dáte predsavzatie, odnes budem čítať viacej Sväté písmo. Čo to je viac Sväté písmo? 30 sekúnd je viac Sväté písmo? Je. Hodina je viacej, o hodinu viacej? Je. Konkrétne. Jeden žalm denne, máte konkrétne. Uskutočniteľné, jeden žalm denne stihnete. Keď stihnete telenovely, stihnete jeden žalm denne. A merateľné. Prečítali alebo neprečítali ste? Tam nie je o čom. Prečítal si žalm dneska? Neprečítal. Dá sa odkontrolovať. To platí aj pre iné veci duchovného života.
Predsavzatia musia byť, ak chceme rásť, konkrétne, uskutočniteľné. Ak si dáte predsavzatie, že každý deň budete čítať 4 hodiny Sväté písmo, no tak na druhý deň ste skončili, to nedokážete. To nie je ani cieľ, unaviť seba a Pána Boha. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli, ktorí môžete, zostaňte na modlitbu Vešpier, sa ju spoločne pomodlíme. Ďakujeme aj vám, ktorí ste vydržali pri televíznych obrazovkách. To, čo vás sem pozbudiť, ktorí nás sledujete, nech nikdy nie je svätá omša pre vás televízny seriál, televízna relácia. Vždy to je čosi jedinečné. Toto je núdzový stav, ale vždy, keď sa bude dať len trošku možné podľa tých opatrení, vždy utekajme do chrámu. Prečo? Lebo naše nohy už stoja v tvojich bránach, Kežmarská bazilika. Preto by ste tu mali prísť. Žalm 122. Len som ju trošku aktualizoval. Požehnaný večer vám všetkým.